Medvediach, ten cintorín, bola cyklotrasa, dostali sme na to peniaze No. a boli tam také tie agáty a stromy. Tak všetko, došla firma, sa zaplatila, že správa nám to oni si zoberú drevo a oni to všetko vyrežú. Chlapci si to nachystali, teda očistili tie veľké dreva a do rána to Vlado odviezol. Ježiško. Nezodpovednosti A to ľudí Marcin vlastne. bol 2023, u vás Peter Marcin. Áno, to bolo ono. Je. Pozri, aké to bolo, keď to zverejnil. On si teda dal stoličky dole a balkón máme tam, toto je náš kultúrny dom. Na starosta, už sa mu neušlo až tuto hore. Ani mne sa neušli lístky, až na balkóne, že ty si mal. Toto bábetko, šťastným rodičom gratulujeme. Neviem to. Bábence, trnavskej porodnici. Šimon sa narodil. Drevo. Toto Petronela to dáva Toto čo bolo, áno, sledovať, počkaj. A zber halúzový. Tak u nás je na jar a na jeseň, každý si to vyniesie takto von, alebo ihrisko. Takže u nás teda majú ten traktor, vieš, a podľa toho správajú dirt a potom teda vyvezú to. Toto je naša škola. Počkaj, není Suché a Špačincia, do čo skoro začalo stavebné práce, to reformou prístavieb či nastavieb a blablabla. Ale toto naša škola, Špačincia a Suché, áno, vďaka Eurofondu, však 2,9 milióna sme dostali. Krásne.